žrát. Můžu to vysypat? Ne. A pojďme dovnitra, hej. Jsem doma. No kde išla tá Klára? Hľadám ju tu už celé 2 hodiny a ona zmizla. Opýtam sa riaditeľa, či sa čipla. Tu si, Klára, a ja ťa tu hľadám a ty si tu doma vyvaľuješ cecky. Nie. Vôbec. A já vás nemám ráda a ta nuda je... A ta škola je strašná, že mě nechte. Ale nenechám ťa, pretože vieš, ako ti kašlem. Zajtra ti dám písomku na zlomky, ktoré sme sa nikdy neučili. Takže budeš mať strašný trest. A dávam ti zlomky až do konca tvojho 9. ročníka. Úplně jedno. Já zítra třeba nepůjdu do školy, nebo zase uteču. To jste nějak nedomyslela. Ale ja ti to budem dávať do konca 9. ročníka. To ti nedošlo? A vám nedošlo, že třeba můžu zdrhnout a druhý den zase nepřijít. Třeba to vám za taky. A tak mi mamka řekla, že v pátek z té školy vypadnu. A to je už jenom... Dneska je čtvrtek, takže zítra z té školy, z té odporné pitomé školy vypadnu. Hej, idem. Dnešné deti to je taká hrúza, že by som nechcela vedieť ani ako sa oni naučia. Dnešné deti sa nenaučia ani koľko je 2 plus 2, nie je to ešte zlomky. Ale to nikomu nemusím hovoriť, že neviem ich ani ja. A vlastne, veď ani ona nevie zlomky a vlastne dala by som jej 5, pretože... A či keď by to malo dobre, tak vlastne mala by aj tak 5. Mňa netrápi, že je to zlá. Je zlá a nevie sa učiť.